Takže vítam vás na Hatha jogovej lekcii, ktorá bude trvať zhruba 60 minút. Táto lekcia je určená pre všetkých, aj tých, ktorí majú skúsenosť s jogou alebo ešte vôbec nikdy necvičili. Som si zobrala, prizvala k sebe dve cvičenkyne, že môžete pomocou nich cvičiť. Takže najprv ideme do lahu. Hľadneme si na chrbát. Dobre, a najskôr teda si ideme len uvedomiť telo. Uvedomíme si, v akom stave, v akom rozpoložení prichádzame na podložku. Takže všimneme si svoju hmotnosť tela. Tak uvedomíme si sami seba a svoj dých, ako prúdi. Po niekoľkých dýchoch si pôjdeme precítiť, aké je to, keď sme v úplnom nápätí. Keď stiahneme každúčky sval na tele, čiže každý centimetrík na tele, urobíme to s nádychom. Čiže s nádychom a prípadne s krátkou zádržou po nádychu napneme všetko, čo dokážeme cítiť, celé telo. A s výdychom uvoľníme. A zopakujeme ešte jedenkrát, čiže opäť vyvolaj napätie v tele, môžeš ho aj pritlačiť o zem. Tak a výdych uvoľníš. Do tretice, posledný krát. Tak a výdych, komplet relaxuješ každúčky sval. Dobre, na chvíľu len vnímame rozdiel, ktorý je teraz v tele. Tak a vyskúšame niečo podobné, ale len s tvárou, len oblasť tváre. Predstav si, že ideš stiahnuť celú tvár k stredu, to znamená k špičke nosu. A opäť sa teda nadýchneš a urobíš veľkú grimasu. Stiahneš celú pokožku na tvári k stredu tela. Výdych uvoľníš. Tak, a zopakujeme znova ešte dvakrát. Tak, a výdych, komplet uvoľníš, pridáš aj vnútrajšok úst, zuby, jazyk. Tak, ešte posledný krát. A výdych uvoľnenie. Tak, dobre. Čiže opäť by sme mali prejsť do úplne relaxovaného stavu. Cítime sa už uvoľnenejšie ako pred pár minútami vďaka kontrastnému relaxu. Dobre, oči otvoríme. Tak, pokrčíme nohy v kolenách. Takže postavíme nohy na chodidlá. Chodidlá môžu byť širšie ako kolená. A kolená necháme spadnúť úplne do seba. Takže budú relaxovať stehenné svaly. Položíme si jednu alebo dve dlane na brucho, oblasť pupku. S tým, že je fajn, keď prsty mieria k podbrúšku, viacej dole. A ešte predtým, ako sa začneme sústrediť na oblasť pupku, precíťme si chrbát, ako viacej prilieha na podložku. Je to dosť rozdiel po tej predošlej asane, keď sme ležali s vystretými nohami. Tak a naozaj v joge platí, že kde priložíme dlaň, tak tam smeruje pozornosť mysle.
Pomáha nám to viacej sa koncentrovať na vedomý dých. Takže možno aj vy ste si všimli, že hneď ak ste priložili dláň alebo dve dláne na brucho, hneď ste začali viacej dýchať práve tým spodným brúšným dýchom. Tak oči sú stále otvorené, zostávame prítomní v miestnosti. Pozorujeme a vnímame dých, ako klesá smerom ku krížom. A po krátkej pauze po výdychu začne stúpať, tlačí sa cez dlaň, smerom hore, rozpína sa do strany. Tak a nikam sa neponáhľame. Dôkladne vydýchneme. Lebo len keď dôkladne vydýchneme, môže nastať plnší nádych. Dobre, to je ono. Tak ak sme náhodou medzi tým zavreli oči, tak ich otvoríme. Ruky vrátime vedľa tela. Tak, super. Čiže sme pripravení sa rozcvičiť. Zameráme pozornosť na chodidlá. Bose chodidlá, ktoré sa dotýkajú podložky. Uvedomíme si minimálne 3 body na chodidlách. Prvý bod je palec, prípadne brúško palca, čiže bod, ktorý sa nachádza na vnútornom okraji chodidla. Zvonka je to malíček. A tretí bod, presne ako pri trojnožke, je päta. Čiže minimálne tieto 3 body zatlačíme do zeme na každom chodidle. Tak. Pomôže nám to aj k lepšej stabilite. Ruky, alebo teda dláne, môžeme tiež pritlačiť do podložky, sú vedľa tela. Tiež s nimi viacej pracujeme, už teraz od začiatku. Takže môžeme pritlačiť jednotlivé prsty do zeme, všetkých 10 prstov. Čaká nás polovičný mostík, takže vydýchneme cez nosné dierky a počas nádychu začneme pomaly dvíhať zadok hore, postupne chrbticu hore, až do jednej náklonenej roviny. Takže môžete ísť. Pomaly zatlačíme do chodidiel a otlačíme sa vyššie. Super. Výdych, návrat späť. Tak. Dobre, zopakujeme niekoľkokrát, čiže opäť zatlačíme do chodidiel, môžeme aj do dlani, s nádychom. Ide zadok hore, tak výdych naspäť. Dobre, ešte môžeme aspoň 3-krát. Vnímajme, aké je postavenie chrbtice, keď sme vyšli hore. Hľadáme tam opäť harmóniu. Nechceme ísť príliš vysoko, príliš ďaleko. Že lepšie je menej zapájať sedacie svaly, nesťahovať polky k sebe, ale naopak nechať uvoľnený zadok a chrbticu v neutrálnej pozícii. Takže nemusíme pánu ani podsadzovať, ani nikde prehýbať a tlačiť. Choď len do tej výšky, kde nie je žiaden tlak alebo nejaké veľké úsilie. Tak, super. Dobre, tak trup a nohy si chvíľku oddychnú. Ideme prenášať ruky za hlavu. Takže vydýchneš opäť cez nos a s nádychom začneme prenášať vystreté ruky vrchom až ďaleko nad hlavu, alebo dokonca až na zem a výdych to istou cestou náspäť. Tak. A znova nádych
Mierne naťahujeme telo od pása do diaľky a výdych. Uvoľňujeme. Tak. Dobre, ešte môžeme párkrát. Rozcvičujeme hlavne ramenné klby. Naťahujeme prednú časť a bočné strany trupu. Super. Tak a predovšetkým chceme zladiť nádych s pohybom tela a výdych s pohybom tela. Super. Dobre, bude stačiť. Tak a teraz spojíme polovičný most s prenášaním rúk. Čiže aktivujeme opäť chodidlá, 3 body na každom chodidle zatlačíme do zeme. Vydýchneme cez nos a s nádychom opäť cez nos začneme dvíhať zadok a súčasne prenášať ruky ďaleko za hlavu. Takže môžete ísť. Tak. Chodidlá by mali zostať stále na podložke. S výdychom vraciaš aj ruky, aj chrbát, aj zadok na zem. Tak. Ešte 2-krát. Pocit dlhého tela, tak kolená ťahaj smerom sem. Tak a hlavne kolená zostávajú v línii klbov, to znamená priamo nad pätami. A nejdu do strán. Dobre, pri poslednom opakovaní zostanú ruky za hlavou, zadok hore v polovičnom moste. A nič, len tam budeme dýchať. Uvoľníš sedacie svaly. Ono je to aj vidieť, keď povolíte tie sedacie svaly, aj to budete cítiť, že viacej pracujú stehná, prípadne centrum tela. Tak. Tento cvik nám výborne predýchá vrchnú časť plúc. Tak. Stále aktivované chodidlá. Palec, malíček, päta. Skúsme tam uvoľniť aj tvár. Tak. Dobre, zladíme si ďalší výdych a návrat. Ruky sa vracajú naspäť. Tak, postupne chrbtica, zadok. Zostávame ležať. Dobre. Tak, poďme sa ďalej. Natiahneme nohy pred seba. Dobre. Tak, ideme rozcvičiť teraz viacej kolena, lakte. Čiže pokrčíme nohy, pritiahneme ich k hrudníku. Tak. S výdychom. Dobre, ruky dáme opäť vedľa tela. Alebo môžeme dať dokopy ruky, nohy. Takže pokrčíme lakte. Budeme pokrčiť lakte. Alebo dajme z vystretých rúček. Prepažíme ruky na hrudník. Dobre. A pokrčíme lakte. Takže prsty mieria k ušiam. Dobre, to bude východzia pozícia. Tak. Čiže najprv vydýchneme a s nádychom ideme vystrieť nohy a súčasne ruky smerom hore, tak jak sa nám dá. S výdychom pokrčíme opäť naspäť, päty idú k zadku, tak, ruky k ušiam. Nádych, vystrieme, to je ono, a výdych naspäť. Dobre, takže 6 krát, aspoň 8 krát je minimum. Pri tomto cvičení si zohrejeme stehenné svaly spredu zozadu, takisto svalstvo, ktoré je vpredu a vzadu na rukách, biceps, triceps, predlaktia. A čo je skvelé, že pri vystretých nohách sa zapája aj brucho, hlavne spodná časť. Takže už zobudzame aj centrum tela. Tak opäť je tam naladenie dýchu a pohybu, čiže všetko sa deje spolu.
A tiež tam môžeme vnímať rozdiel medzi napätím a uvoľnením. Že každý nádych znamená v tele určité napätie. Aj tu, keď máme všetko vystreté, telo sa nápne trocha viacej. A naopak výdych na druhej strane nám telo uvoľní. Pomôže ho relaxovať. Dobre, bude stačiť, takže dokončíme výdych. Tak, postavíme nohy na chodidlá, natiahneme ich pred seba. Ruky môžete nechať natiahnuté za hlavou. Tak, čiže natiahnuté ich pred seba. Môžu sa troška ešte poposúvať sem dopredu. Tak, tatka nemusím. Dobre. Čiže máme lakte, kolená, ideme na členky a zápestia. Prvý pohyb, ktorý urobíme s výdychom, je ohnutie chodidiel flex. A súčasne natiahnutie zápestí. Čiže tento pohyb. Takže dlane sa budú pozerať k špičkám. Dobre, to bol výdych. A nádych, presný opak, čiže vytiahnutie tela do diaľky. Napnutie špičiek. Napnutie prstov na rukách. Týmto smerom. Super. Výdych, znova ohneš. Flex. A zápestia, dobre. A nádych, dopne špičky, a každý prst chce byť dlhý. Tak, výdych. Super, nemusíme ísť naraz, každý ide v rytme svojho dýchu, čiže cvičíme podľa toho, ako sa nám darí dýchať, naladíme pohyb na dých. Tak hlavne rešpektujeme dĺžku nášho dýchu. Super, čiže opäť nádych, pocit dlhého tela a napnutie ako strúnka. Ako strúnku, keď nápneme. A výdych. Tak, uvoľnenie do istej miery, tak jak sa dá. Dobre, super. Tak, dokončíme. Čiže vydýchni, kľudne uvoľni telo, vráť ruky vedľa. Tak, dobre. A chvíľku len pozoruj, v akom stave sa tvoje telo nachádza, čo na to mysel. A pustíme sa pomaly do posledného odcvičovacieho cviku. Tak budú to také príjemné výkruty lahu. Východzia pozícia bude spojené chodidlá, otvorené kolena na zemi. Tak. Čiže kolená sú niekde nad zemou, je to normálne, budú padať smerom dole. Chodidlá spojené. Ruky tentokrát široko do stran. Čiže využíme priestor, ako máme dostatok okolo seba, aby sme mohli úplne upažiť. Kto ináč by nemal priestor, tak kľudne môže pokrčiť lákte a dať aspoň tieto ruky v tvare svietnika. Dobre? A my tu máme dosť priestoru. Tak super. Tak najprv si uvedomíme opäť chrbticu. A chrbtica je v tej driekovej časti, čiže približne v strede a troška nižšie nad zemou. Je to dané tou polohou nôh. Dobre? Tak, oči otvorené a pomaličky. Začneme s výdychom. Len si uvedomíš telo a s nádychom preklápame pravú nohu, koleno na koleno. Čiže pomaličky ideme nohy na strane zatvoriť. S nádychom a súčasne otočíme hlavu tam, kde sa pozerajú päty. Opačne od kolien. Výdych, pomaličky vraciame práve koleno naspäť, čiže nohy sú otvorené. Nádych. Pomaly druhé koleno sa preklapa. Hlavou pozeráme do druhej strany. Super. Výdych. Otvárame motýl naspäť. Dobre. Opäť niekoľkokrát pokračuj. Pri tomto cviku by ste sa mali cítiť príjemne,
Opäť nikam sa neponáhľame. Pri vykrute na nič netlačíme. A lopatky sú zľahka pritlačené o podložku. Tak. A necháme sa viesť dýchom. Čiže my sme si zvolili nádych, výkrut a výdych, návrat. Takže neutrálna pozícia. Dalo by sa dýchať aj opačne. Možno ste to aj zistili, že sa vám lepšie dýcha opačne. Ale tento spôsob dýchania, ktorý som teraz zvolila, čiže nádych, výkrut, výdych, návrat, stred, je lepší z toho dôvodu, že ten nádych nám zabraní ísť príliš ďaleko do výkrutu. Že je to taká dobrá poistka predtým, aby sme to neprehnali. Všimnime si ho, keď preklapame nohu s nádychom, tak ten nádych sa zrazu zastaví, tak ani my nemáme tendenciu tlačiť ďalej. Dobre, stačí. Dobre, super. Tak, teraz pomaličky. Spájame kolena. Postavíme nohy na chodidlá. Tak, dobre. Dlane položíme z vrchu na kolena. Pritiahneme nohy viacej k hrudi. A presúvame sa cez jednu kolísku, čiže cez také zhlupnutie, najprv len do sedu. Super. Chvíľku počkáme, hlavne preto, aby mala možnosť hlava sa troška dostať naspäť, odkrviť, či aby ten prechod nebol prudký. Dobre. Prejdeme teda ďalej na dlane a na kolena do mačky. Čiže jednoducho prekrížené nohy, dlane pred seba, jedna noha, druhá noha. Tak. Upravíme postavenie kolien. Čiže dajme si ich tak, aby boli priamo pod bedrami. Čiže spustené rovno. To isté platí pre dlane alebo zápestia. Aby boli priamo zápestia pod ramenami. Tak aby sme mali dobrú oporu na 4 bodoch. Super. Ramena potiahneme zľahka za seba. A keďže chceme stále mysleť na chodidlá, aktivovať ich, tak ohneme prsty na nohách, takže brúška sa budú dotýkať podložky. Čiže máme spojenie so zemou. Dobre. Rozcvičenie chrbtice. Ešte nám zostal smer predozadný, čiže predklon, záklon. Tak opäť len vydýchneme cez nosné dierky a s nádychom pomaly začneme presúvať pohľad hore. Tak. A súčasne prehýbať chrbticu do mierneho záklonu. Opäť nemusíme na nič tlačiť. S výdychom presný opak. Pohľad smeruje k pupku a chrbticu pretlačame hore. Tak. S nádychom pokračuješ ďalej. Tak a s výdychom chceme pretlačiť každú časť chrbtice aj medzi lopatkami, aj nižšie, aj driek smerom hore. Čiže nádych, otvorený hrudník, otvorená kostrč a výdych, zabalíš sa. Tak a kostrč vlastne ide smerom k hrudníku. Tak. Cvik je veľmi dobrý, ak vás bolieva chrbát, na rozprúdenie energie prány v oblasti chrbtice. Tak. A súčasne táto pozícia mačky alebo mačacieho chrbátu nám opäť vie pomôcť aj predýchať plúca všade, v každej časti. Dobre. Výdych. Tak,
super, myslím si, že stačí. Čiže vrátime sa na stred. Dobre. Tak sme pripravení zaťažiť, alebo skôr precvičiť o niečo viacej centrum tela. Tak posaďme sa na päty. Dobre. Prekryžíme nohy a presadneme si tak, že nohy budú vyťahnuté tu. Dobre. Takže túto pozíciu môžeme v nej chvíľku zostať. Budeme ju používať ako prechodovú asanu medzi tými jednotlivými ďalšími, ktorými posilníme brucho. Čiže toto je pozícia Teach, kde najprv napíname nohy a práve napíname ich týmto manévrom, flexom, ohnutím chodidiel. Čiže tým sa aktivuje hlavne predná časť nôh. Tu sa zmrštia svaly. K tomu pridáme aj podpupok dnu. Čiže oblasť, zhruba 2 alebo 3 prsty pod pupkom. Vťahujeme skôr priečný sval brucha, čiže sval, ktorý je hlboko uložený pod priamým svalom brušným. Zase je to len pocit, čiže musíme sa naučiť vycítiť ten bod. Vtiahneme ho teda smerom k chrbtici a hore. Tu je to dôležité urobiť. Táto pozícia je dosť aktívna. A tuto nám práve ten podpupok dnu podporí chrbát. Chrbát vyťahujeme zo spodnej časti hore. Tak. Brada zasunutá vzad. Dozadu, dvojitá brada. Mierne dole. Tým pádom sa upravila poloha krku. Ramena dole a dlane. Aktivácia dlane tlačia do zeme. Pohľad priamo pred seba. Výška očí. Priamo pozeráme. A opäť, keby sme tu sedeli pár minút, tak možno sa začneme aj potiť. Keď sme zatiahli podpupok dnu, nemalo by nám to obmedziť dýchanie hrudníku. Čiže áno, tu máme nejaké obmedzenie, nejaké spevnenie podbrúšku, ale tuto nám to dýcha do šírky, predá vzad. Aj hore, aj dole. Tak, dobre. Potom sa tam ešte vrátime. Pôjdeme do ďalšieho cviku. Tak spojíme takto prsty, prekrížené do seba. Dlane takisto sa nedotýkajú, sú spojené. Dobre, necháme páže, nech nás potiahnu na špičky. Robíme to s výdychom, stále je tam ten flex. Tak, a teraz začneme plynulo prechádzať doprava, krúžiť. Tak, ako by sme narábali s nejakým veľkou pákou. Dobre, čiže mali by sme stihnúť nádych, krúžok, polkrúžok a výdych, polkrúžok. Nádych, keď sme vzad a výdych, keď sme nad špičkami v predklone. Tak. Tak, je možno lepšie, keď máme taktiež aktivovaný podpupok, pretože nám to pomáha viacej precítiť silu brucha. Lepšie ovládame ten cvik a tým pádom aj jednoducho viacej posilňujeme. Treba aj v tej fáze predklonu. Keď máš stiahnuté brucho, tak vieš z toho predklonu vyťažiť. Hej? Takže tiež asi 10 krát, stále do tej jednej strany právo. Tak, veľké zábery. Dobre. Stačí. Tak, dobre. Vrátime sa do pozície Teach. Super, čiže spomenieme si opäť na všetky detaily, čo máme zapojiť. Snaď jediná zostáva uvoľnená tvár. Inak kľudne môžeme pridať aj pánové dno zo spodu. Vtiahnuť. Čiže čo sú hlboko uložené svaly dole v pánve. Čiže zobretie dnu nahor. V joge sa tomu hovorí mula bandha, čiže koreňový uzáver.
Dobre. Pokrčíme nohy, tak aby práva bola vpredu. Niečo ako prekryžený set. Tak, ideme na ďalší cvik, ktorý nám posilní celú túto oblasť. Tak, pripravíme dlane. Dáme si ich niečo málo pred pánom. Čiže asi tak väčšia chyba býva, keď ľudia dávajú dlane príliš ďaleko za seba pri najrôznejších sporoch. Takže treba tie dlane dať dostatočne pred seba, široké prsty. Tak. Predtým, ako budeme čokoľvek ďalšie robiť, tak pritiahnite kolena k hrudi. Pritiahnuť kolena, zabaliť sa čo najviac. Dobre. Už keď sme takto zabalili a dostatočne priťahujeme kolena k ramenám a ostehná k hrudi, tak hneď cítime, čo sa zapojilo. Palmové dno sa pridáva, brúcho sa pridáva. Čiže sa sťahujú. Tak ten sťah bude ešte väčší, keď aktivujeme dláne a jednotlivé prsty. Čiže normálne sa nadýchni a skús výdychom zatlačiť dláne každú časť do zeme. Je to pocit, že sa chceš otlačiť hore, ale nezdvihneš pritom zadok. Tak. Súčasne skúsa ešte viacej zabaliť. Tak. Medzi tým môžeš dýchať, alebo kľudne na nádych uvoľniť tlak. A s výdychom vyskúšať ešte raz zatlačiť dláne do zeme a zabaliť sa do klbka. Tak. Čiže opäť je lepšie oddychnúť si chvíľu, počkať, precítiť zmenu a potom sa vrátiť naspäť do tej aktívnej pozície, čiže len zatlačiť. Použiješ predstavu v mysli, že sa chceš dvihnúť, ale nedvihneš sa. Dobre, čiže posledný krát, tak uvoľníme to rovno. Vraciame sa sem. Chvíľku pozorujeme telo. Tak, je to síce aktívna pozícia, ale stále sa v nej môžeme dostatočne uvoľniť. Práve tým, že teda znútra si robíme taký prieskum. Čo môžem povoliť, hej? Pánvo, ledno, brucho, aspoň trochu. Potom predošlom cviku. Tak, dobre. Ide druhá strana, líček. Keďže yoga pracuje s princípom rovnováhy, tak aj prsty na rukách môžeme vymeniť. Môžeme prekryžiť inak, o jedno ďalej. Takže preto vymente. Dobre. Čiže aby končil druhý palec hore. Palce sa môžu inak prekryžiť. Takže výdych. Ideme na špičky a nádych krúžky vľavo. Tak, a môžu to byť veľké zábery. Výdych. To áno, nádych. A výdych. Tak, hrudník je mierne skovaný, hlavne v tej fáze, keď sme vzadu. Keď bruchom brzdíme ten pohyb. Brzdíme to, aby sme nespadli, neprepadli ďaleko dozadu. Super. Výdych opäť 10 krát. Tak, tiež nohy nám pomáhajú v celej tej pozícii, čiže občas sa vyplatí skontrolovať, či naozaj nohy nelietajú niekde, ale či lítka sú aktívne, tlačia do zeme a zadné stehná tiež. Predtým môžeme ťahať sem dopredu. Tak, dokončíme. Dobre, ešte raz pozícia píč. Tak, čiže celkom pekne sme teraz doplnili mlynček. Právo, vľavo. Tak, uvoľni dých. Dých by mal prúdiť neustále. Plynulý nádych cez nos do plúc a výdych von z plúc, opäť cez nos, cez nosné dierky.
Dobre. Pokrčíme nohy. Opäť ich vymeníme. Ľavá noha bude vpredu. Tak môžeme postaviť chodidla na maličkové hrany a priblížime nohy čo najviac k trupu. Tak. Čiže vyskúšame ešte raz prípravu na vzpor na rukách. Takže aj dlane môžeme položiť niekde viacej pred seba. Široké prsty. Tak, najprv vydýchneme, zovrieme pánové dno, brucho, zatlačíme dlane do zeme a pridáme predstavu, že chceme zadok dvihnúť, ale aj nohy dvihnúť. Je to len predstava. A nádych uvoľní na chvíľku. Super. Výdych, ešte raz. A nádych uvoľníš. Posledný krát ramena dole, dláne dole, pánové dno, brucho k sebe hore, nohy k trupu a uvoľníš. Super, návrat, tyč, posledný krát. Nohy sa opäť vystrú, zatlačíme dláne. Dobre, špičky idú k telu, pohľad pred seba. Ďalšia pozícia. Už sme dneska mali, ale vlahu, spojené chodidlá, otvorené kolena, Baddha Konasana. Tak použijeme taký trik, že ruky za seba, nadvihneme zadok a prisunieme sa bližšie k petám. Ruky zostávajú stále vzadu. Opierame sa o končeky prstov, lakte vystierame. Tak, a môžeme otvoriť kolená viacej. Inak ten pohyb začína od chodidiel, že keď sú chodidlá, hlavne palce, hej, znútra, keď chodidlá otvoríme od seba, tak potom aj tie bedrové kĺby, a teda aj kolena, viacej padnú dole. Chrbát ideme vystrieť, pocitovo nadvihneme hrudník, pozrieme hore. A obnovíme dých. A chvíľku sa sústredíme. Dobre. Zavrieme kolena, prechádzame hneď do ďalšej pozície. Kopri sa vzadu od dlane. Polovičná loďka, Navasana. Tak, dlane ti pomáhajú k tomu, aby hrudník mohol ísť vyššie, chrbát sa vystieral, pohľad cez palce, ktoré sú vo výške očí. Tak. Čiže je to také Včko, je presne z boku vidieť, ako písmeno V. Nohy zovreté. To je ono, super. Po práci uvoľníme. Opäť sa vrátime sem. Tak, môžeme nadvihnúť zadok. Vystrieť sa, uvoľniť rámena, krk, pohľad hore, dýchanie. Tak, pôjdeme loďku ešte jedenkrát, čiže zatvárame kolená. No, môžeme dať dva varianty, takže prvý variant bude, zľahka chytíme dláňami zadné stehná, nohy sú stále spojené, pohľad priamo vpred. Tak, Alenka, ty môžeš natiahnuť ruky sem, čiže na úrovni lítok. V oboch prípadoch sa chceme pritiahnuť hrudníkom alebo celým trupom bližšie k nohám, čiže smerom vpred a hľadáme balans na kostrči, na konci chrbtice. Tak, dých prúdi. Je to veľká práca stehien, pánových ohýbačov, krížov. Super. Položíme naspäť. Posledný krát motýl. Čiže otvoríme. Tak. No a teraz môžeme
zmeniť úchop, takže chytíme si chodidla zvnútra, otvoríme ich ešte viacej, lakte mieria k krieslám, s nádychom vypneme hrudník, napriamíme chrbát a s výdychom skúsime sa nakloniť s vystretým chrbátom viacej dopredu. Nesmie nič bolieť, tak možno sa podarí, že lakte budú tlačiť do stehien. Ak by vám táto pozícia nejako nešla, tak úplne stačí, keď len zostanete sedieť. Motýlovi tu, v pohode. Keď sme v predklone, tak cítime väčšie natiahnutie palmy znútra, že ide to cez celé stehná. Nádych a výdych. Super, dobre. Takže môžeme ísť naspäť. Tak, prejdeme na kolená. Konečne si dáme príjemnú polohu pre chrbticu. Taká poloha, alebo taký smer pohybu, ktorý nám tu chýbal doteraz. A to je úklon. Tak, dobre, čiže máme spojené kolená, zase sme zrovnaní, vystretí. Unožíme pravú nohu, teda dáme do strany. Dobre, chodidlo môže mieriť dopredu alebo aj do strany, viacej vpravo. Zase zaprieme sa do tej vonkajšej hrany, čiže použijeme chodidlo. Zatlačíme ho do zeme. A zároveň päta by mohla byť na úrovni toho druhého kolena, čiže v jednej priamke. Čiže posúme dopredu, tak špička troška pretrča. Dobre. Váhu tela udržiavame v tej ľavej polovici tela. Takže väčšia stabilita je v ľavej polke, ako v pravej. Dobre? Tak, super. Pripravíme si aj múdry. Dnešná prvá múdra, možno aj jediná, bude džnána múdra alebo múdra poznania. Palec a ukazová končeky spojené na každej ruke. Veľmi známa múdra, známe gesto. Tak, pravú ruku položíme z boku na stehno, dlaňou hore. Dobre, úplne uvoľniť tú ruku. Dobre. A tá ľavá múdra pôjde hore nad rameno najskôr. S nádychom. Tak, môže sa pozerať kľudne doprava. Hej, tá dlaň. Super. Rámena alebo lopatky dole. Tak. Mierne môžeme aktivovať podpupok dnu. Zase nesmieme to obmedziť dýchanie. Dáme ešte jeden nádych a zladíme sa. A výdych začneme sa pomaly ohýbať doprava. Tak pravá múdra sa posúva po nohe, ľavá múdra rastie hore. Tak, stále v pohode sú rámena. Super. Pozícia brány na kolenách. A dýchanie prúdi. No a hlavne v tej ľavej polke plúc. Tam cítime natiahnutie, takže tam sa máme aj sústrediť. Tak. Super. Nádych, ideme hore za rukou a s výdychom tú ľavú ruku môžeme spustiť a vrátiť aj pravú nohu. Tak, sme spojení, dobre. Super, ľavá noha unoží. Dobre, pripravíme múdry. Tá istá múdra poznania. Takže ľavá ruka ide chrbátom na stehno. Práva ruka s nádychom hore. Výdych, jemná aktivácia podpupku dnu. A po jednej rovine sa ukláňame v smere vystretej nohy. Takže pekne sme stále nasmerovaní vpred. Jemné vyladenie. Super. A naozaj je dôležitejšie ťahať sa predovšetkým hore a bez zaseknutia dýchu. Keď sa ťaháme hore, tak napriamujeme chrbát, odľahčujeme stavce, lepšie sa nám dýcha. Tak a možno potom s výdychom zísť hlbšie.
alebo možno len zostať na mieste. Takže opäť zostávame v tej asane aspoň 5 dlhých dýchov. Práva strana nás zaujíma. Tam dýchame. Dobre, super. Nádych, nechaj sa vytiahnuť hore za pravou a výdych, spustím naspäť a vráť aj nohu. Dobre, môžete sa pretočiť tvárou ku mne a oddychneme si v dieťati. Tak, dieťa alebo balasana vyzerá aj ako zložený list. Príjemná pozícia, jeden variant je s rukami vedľa nôh. Keď sú ruky vedľa nôh, tak všimnite si, že dobre relaxuje táto časť, čiže vrchná časť chrbta a ramena. Keď sú ruky natiahnuté vpredu, tak cítime väčší stretch po stranách tela. A v oboch prípadoch čelo je ponorené do zeme. Ak sa vám náhodou stane, že čelo je, alebo teda hlava visí niekde vo výške, že sa nedotýka zeme, tak potom jednoducho stačí, keď položíte treba peste na seba a pod čelo. Hej, alebo podložíte čelo nejakým zloženým uteráčikom alebo niečím. Tak. To je ono. Takže keď sme si vydýchli, uvoľnili sa po všetkej tej práci s bruchom, tak môžeme ešte prejsť do ľahu na brucho. Že prejdete. Super, takže čaká nás pozícia sfinga na predlaktiach. Tak poďte vyššie. Tak zrovnáme si lakte, aby boli presne pod ramenami. Zapojíme dláne, otvoríme prsty. Tak a najprv len uvoľníme krk. Skúste aj uvoľniť hlavu, tak pokrúžiť ňou, aby proste celá zadná časť krku, čiže šia bola v pohode. Dobre. Kľudne, kto by mal aj problém, nejaký dlhodobejší problém s krčnou chrbticou, tak úplne stačí, keď sfingu a jej podobné asany, ako sú napríklad kobra, luk, budete robiť s hlavou, respektíve s bradou zatiahnutou alebo pritiahnutou k hrudníku. Čo pekne to je vidieť, že ten krk je v jednej línii, nie je nič zalomený. Znamená, v tom prípade pozeráme do zeme, medzi dlane. Tak, dobre, čiže aktivovali sme dlane, alebo vôbec celé predlaktia. Aktivujeme oblasť pod pupkom, zatiahneme ho dnu. Zatlačíme lonovú kosť do zeme. A zatlačíme aj priehlavky do zeme. Špičky mierne dnu. Je dobré, ak máte nohy na šírku bokov. Tak. Dobre, keď sme aktivovali pupok, tak cítime, že sa zrazu spodok chrbta ako keby spevnelo. Je podporený zo spodu. Pošlíme ešte ramena dozadu. Tak. Čiže otvorený hrudník. Tak. Sfinga pripraví našu chrbticu na ťažšie záklony, čiže náročnejšie na ohyb. A je to celkom aktívna pozícia. Zameráme pozornosť na dých, ktorý prúdi cez nosné dierky. A ešte si môžeme trocha viac doprať boky. Ide o to cítiť čo najmenšiu námahu tejto oblasti nad ramenami. Super. A teda len ak je krčná chrbtica v pohode, tak môžeme skúsiť presunúť pohľad pred seba do výšky očí. Takže jemný záklon hlavy. Všimnime si, čo sa stalo aj s dýchom, keď sme to urobili. Ide viacej hore, do vrchnej časti hrudníka.
Tak či nám pomáha otvoriť tú oblasť, lepšie ju predýchať. Dobre, stačí. Položíme sa naspäť čelom na zem, ruky vedľa tela a uvoľníme sa. Tak, relaxujeme chrbát do podložky, ramena, uvoľníme tvár. Sfinga je výborná príprava na kobru. Tak, uložíme si dlane pod ramená. Prsty sú trocha pred ramenami, ale lakte sú pritiahnuté k bokom tela. Keď si už raz zvykneme na toto postavenie, na túto východziu pozíciu, že lakte dozadu pri tele, tak obvykle aj ramena na to hneď zareagujú. Idú dozadu za lakťami, a to chceme. Tak aktivujeme opäť lónovú kosť, zatlačíme do zeme, podpufok dnu, priehlavky, teda špičky do zeme a začneme sa s nádychom dvíhať hore. Hlava, ramena a hrudník. Plne stačí. Tak. Nájdeme si svoju výšku. Čiže nemusíme ísť veľmi vysoko, menej je viac. Čiže radšej zostaneme nižšie a sústredíme sa na plynulý, voľný dých. Vnímame, ako pracujú chrbtové svaly. Skúsme uvoľniť zadok. Tak, čiže uvoľniť sedacie svaly. Ale stále aktívne nohy. Super, nádych a výdych cez nos. A ďalší výdych ťa spustí naspäť dole na podložku. Tak, oddychni si, ruky zlož vedľa tela. Tak, to už bola aktívnejšia pozícia pre chrbát. Tak pridáme ešte aktívnejšiu, taký tretí stupeň. Tak presúvame ruky dopredu, pred seba. Čiže budú natiahnuté vpredu. Môžu zostať tak na šírku ramien. Vyskúšame si ale nohy spojiť. A spojíme ich znútra. Ako keby sme držali medzi stehnami kváder. Že spájame stehna, kolena a päty k sebe. Dobre, ešte na sekundu relaxujeme s výdychom. Uvoľníme svaly. A opäť s nádychom začneme sa dvíhať hore, pupok dnu. Zdvihneme nohy, zdvihneme ruky a hlavu. Takže kvázi ako kobylka. Keď chceme posilniť celú zadnú časť tela, tak začneme dvíhať nohy hore. Môžete. Tak, celý trúb s rukami a hlavou, čiže kvázi celé telo, okrem bokov. Hneď, keď sme vyšli hore, zostávame tam a venujeme sa dýchu. Nohy držíme spolu a ruky kľudne môžu ísť vyššie. Tak, že celé telo v nápätí, ale ten dých tam prináša uvoľnenie. Zhruba po 5. výdychu sa pokladáme na zem. Čiže môžeme spustiť. Dobre, oddychneme si. Tak, to bola veľmi aktívna pozícia. Loďka na bruchu. Zapojila nám už aj zadnú časť, páži, zadné ramena, celý chrbát, sedacie svaly, zadné stehna. Dobre. Tak, myslím si, že máme za sebou, čo sa záklonov týka. Tak poďme dostať chrbticu naspäť do svojho stredu. Vrátime dlane pod ramená. Takže dlane oprieť o podložku. Tak. Dobre. Vzadu ohneme chodidlá flex. Môžeme dať troška širšie nohy. A otlačame sa hore, kľudne cez kolená, bez sily, do strechy. Strecha alebo dole pozerajúci pes. Tak priblíž alebo prejdi chodidlami bližšie k rukám. Dobre. Uvoľníme oblasť ramien, takže skúsme ju potiahnuť obidve ramena do šírky. Zapojme dlane, zapojme
palce na rukách, prostredníky na rukách. Tak a najvyšším bodom je tu kostrč. Na konci chrbtice, či jednoducho povedané, zadok ťaháme vzad a smerom hore. Prejdite si párkrát z jedného chodidla na druhé. Ešte striedavo nádych, výdych. Tak trošku ponaťahujeme lítka. Tak, zatiaľ čo dýchame cez nos. Super. Že krásne cítime, ako sa chrbát vystiera. Hej. Keby sa ten chrbát veľmi nevystiera, môžeme zastaviť ten pohyb na chvíľku v streche, tak skúsme trocha pokrčiť kolená. Potiahnime boky hore, to jo, hej, a zároveň je tam ten pohyb, že brucho k stehnám vzad a vtedy sa nám ten chrbát viacej vystrie. Super. Dobre, myslím si, že stačí, takže polož sa na kolená do sedu, na petách. Dobre, a ideme sa presunúť k dýchaniu. Tak použijeme dve rôzne pozície na set. Prvá bude diamantová pozícia Vajrasana, to je set na petách, spojené nohy, vystretý chrbát. Túto pozíciu vidíte malenky. Tak, druhá pozícia pre tých, ktorí nevydržia sedieť na petách len tak, lebo ich ťahajú náty, alebo ich bolia viacej kolena. Tak môže byť širší set medzi petami, ale my si podložíme zádovou sedacie kosti ešte k tomu aj kvádrom, aby sme sedeli troška vyššie, čiže nohy na šírku ramien. Kvádrik, teda tehličku, prípadne zloženú deku, týmto spôsobom si dáte pod zadok, to znamená pety sú zvonka tej pomocky a kolena nasmerujeme v smere podložky, takže rovnobežne šírka ramien, troška užšie ešte môžeme. Tak. Ak by nám vadili lítka, tak ich môžeme odhrnúť do stan. Tak. Čiže tento set je vhodný, tak ako som spomínala, pre tých, ktorí majú menej pružné nohy. Tak. A v oboch prípadoch zase ten chrbát bude krásne vystretý. A vystretý chrbát je potrebný zase na to, keď ideme precvičovať dých, aby sme vedeli alebo vnímali ten dých, ako naozaj prúdi po chrbtici, čiže predpoklad je mať vystretý chrbát. A vydržať takto aspoň 5 minút. Hej. Takže dobre sa usaďte. Tak. Vytiahneme rámena, môžeš najprv hore, potom ich uvoľniť smerom dole. Chrbtica je tiež vzpriamená. Super, pohľad pred seba. Úprava brady, mierne úsklon dole. Dobre. Dáme pravú ruku krížom k ľavému ramenu do podpažia, čiže dlaň skováš. To ľavé podpažie, palec mierí hore. Ľavá ruka to isté, prekríži pravú, dlaň sa sková do podpažia, palec mierí hore. Lakte uvoľníme. Dobre, čiže necháme visieť. Super. A teraz si môžeme zavrieť oči. Tak. No a dostali sme sa nielen k dýchaciemu cvičeniu, ale aj k takej menšej meditácii. Súčasne budeme trénovať koncentráciu, čiže schopnosť mysle sa sústrediť. Tak, dlane máme teda skované v podpažiach. Všimnime si, ako prúdi pod nimi dých. Pozorujme pravú aj ľavú stranu plúc. Pozorujme, ktorá strana plúc dostáva menej prány alebo životnej energie. Prípadne môžeme cítiť, že jedna strana je viacej akoby stiahnutá.
Takže necháme si pár sekúnd na to, aby sme zistili, ktorá to je. Tak, keď sme zistili aspoň troška rozdiel v jednej strane plúc, tak presne na tej strane pritlačíme dlaň k telu. Pritlač dlaň k telu na jednej strane, ktorú si identifikovala ako tu, kde menej prúdi prána. A zostaň chvíľu s tým tlakom a sústredením. A dýchaj ďalej. Podotýkam, že dých prúdi stále smerom od pupku, čiže nádych začína povolením ducha, nafúknutím plúc z dola smerom hore. A výdych padá naspäť do panvy. Tak, môžeme povoliť tlak dlane a na chvíľočku zostať tak ako predtým. Len pozorujeme opäť obidve strany plúc. Tak a týmto spôsobom by sa mali aspoň trocha tie obidve strany plúc dorovnať. Čiže už by sme mali obidve strany cítiť, že dostávajú rovnakú dávku vzduchu, že sú rovnako predýchané. Toto cvičenie nám tiež pomôže viacej prečistiť nosné dierky, aj pravú, aj ľavú, a zharmonizovať ich. Keď sa náhodou pristihneme pri tom, že zaspávame, že sme veľmi unavení, tak je tu jedno odporúčanie, a to oči mať otvorené a pozerať pred seba. Prípadne si hovoriť v mysli slovo nádych, keď sa nádychujeme, a výdych, keď vydychujeme. Čiže je to taká mantra, ktorá nás udrží bdelými. Že tá pozornosť fakt bude lepšia. Tak, dobre. Tak uvoľníme ruky a ešte zostaňme chvíľku sedieť. Polož si dlane na stehná. Tak vzduch opäť prúdi cez nosné dierky do plúc a von z plúc. Opäť cez nosné dierky. Čiže nastavíme našu myseľ už na tú najväčšiu relaxáciu. Čiže je to také vyvrcholenie dnešnej hodiny. A dnešná relaxácia bude s nohami hore. Buď o stenu, alebo aspoň o stoličku. Čiže zabezpečiť, aby nohy boli vyššie ako srdce. Čiže môžeme sa pripraviť, že pomaličky vidíte z toho sedu, kľudne prekryžte nohy, vytraste ich pred sebou. Tak, ešte v sede, pred sebou nech sa odľahčia takým spôsobom. Tak a keď pôjdeme k stene, tak chceme mať pod sebou niečo teplejšie, čiže minimálne podložku. Ešte lepšie je, ak na podložke máme zo spodu deku, aby nám nebola zima potom, keďže budeme ležať aspoň takých 10 minút. Dobre, tak môžeme. Takisto
Ešte chodidlá. Nemali by byť bose, či kľudne si dajte ponožky. Tak, alebo ak je stena chladná, tak obaliť chodidlá dekou. Dobre. Tak a je fajn prisunúť sa čo najbližšie k stene. Môžeme si to tak poupravovať. Dobre. Tak, aby nohy boli úplne kolmo voči zemi. Ja tu mám ešte pomôcku, opasok. A tým opaskom sa zviažú nohy, čiže dám takto opasok okolo členkov. Je to super vec, ak si chceme naozaj oddychnúť, čiže takto zviažem, utesním ten opasok a ak si chceme teda úplne oddychnúť a niekedy sa stane, že tie nohy padajú na hrudník, keď sa človek dosť uvoľní alebo sa rozchádzajú do strany, takže ten opasok tomu zabráni. Dobre, chrbát je pekne vystretý. Pretočíme dlane hore na tela. Môžeme ešte vyššie. Ak by sa stalo, že hlava padá moc dozadu, dá sa podložiť pod zátylok, zase vložený úterák. Super. Tak, teraz už chceme zavrieť oči. Všetci. Táto poloha s nohami hore akoby imitovala pozíciu svieca, Sarvangasanu. Užitočná pozícia pre všetkých, ktorí dlho stoja alebo počas dňa veľa chodia. Čiže majú unavené nohy, opúchajú im nohy. Je to veľká úľava hlavne pre chodidlá a členky. Tým, že nohy sú otočené vysoko, hlavne naopak, tak sa môžu dostatočne odkrviť. A ak chceme zájsť hlbšie do pohľadu energií, tak potom stagnujúca energia, ktorá sa kumuluje v chodidlách, lebo všetci celý život chodíme po zemi, stále chodíme nohami po zemi, nikto nechodí po hlave, tak tá stagnujúca energia, ktorá je dole v chodidlách, môže odísť, môže sa uvoľniť, môže zliesť. Má to výborný zdravotný efekt, aj energetický efekt. Spotrebovaná energia odíde a človek sa cíti ako znovu zrodený, odľahčený. Túto pozíciu si dokonca môžu dať aj tí, ktorí inak sviečku robiť nevládzu. Čo ja viem, majú väčšiu hmotnosť, alebo sa jednoducho nevedia do tej pozície dostať, ani sa v nej udržať, keď si podopierajú boky. Táto pozícia je naozaj výborná náhrada. Stačí vyložiť nohy hore. Poďme teda len pozorovať pocit, ktorý nastáva v chodidlách, v lítkach. Možno brnenie, čudný pocit, ihličky, svrbenie. Nejaký pocit tam bude, že niečo pracuje. Alebo to môže byť pocit, že nohy sú zrazu ťažšie, oťažívajú. Čiže sledujeme, ako tento pocit sa posúva ďalej, mierí ku kolena. Tak, pomaly sa dostáva k stehnám.
Čiže zatiaľ, čo sa brucho, oblasť pupku dvíha a klesá, deje sa to samé od seba, bez nášho pričinenia. Tak, aj spotrebovaná energia padá dole cez nohy smerom k palbe. Tak a keď to všetko príde do oblasti palby, pomaly postupne, zameráme pozornosť na výdych, čiže mentálne sa presúvame do oblasti palby a vydýchneme von napätie, starosti, problémy, nejaké zdravotné veci, minulé zážitky, negatívne emócie. Čiže toto všetko môže tá spotrebovaná energia v sebe obnášať. Tak len s výdychom, s predstavou, že to odchádza, to naozaj odíde preč. Stačí sa uvoľniť. Tak, ako tento pocit odchádza, prichádza ďalší nový pocit, a to je pocit ľahkosti. Možno prichádza práve cez chodidlá z hora. Možno práve tým, že dlane sú otvorené, prijímajúce, tak príde cez dlane. Možno preto, že hrudník je tiež v uvoľnenej polohe, prichádza stredom hrudníka cez srdce. Privítajme tento pocit. Ľahkosť, sviežosť. Obnova energie. Ešte skúsime potvoriť ústa. Oddiel pery od seba. Tak. Všimni si, keď to urobíš, uvoľní sa celá spodná čelusť. Zrazu oddelia sa zuby. Tak, a jazyk môžeš tiež rozprestrieť v strede úst. A okamžite to uvoľnenie prechádza cez líca, po stranách k čelu, stredom čela, k nosu a okolo očí. A od špičky nosa ide okolo úst, opäť k bráne. Celá tvár uvoľnená. Hladká pokožka. Tak a urobíme prvý pohyb. Začneme veľmi zľahka prstami na nohách alebo prstami na rukách. Drobné pohyby. Tak. Dobre. Pokrčenie kolien. Zase pomalý pohyb. Tak. Môžeme oprieť o stenu alebo objať rukami a zostať.
Zamrkáme očami. Tak, otvoríme ich. Dobre, tak super. No, môžeme sa ešte prekotúľať na jeden bok. Obidva si doprava bude, dobre, Helenka sa posunie. Tak, podložiť si hlavu rukou spodnou a ešte zostať ležať. Čím pomalšie sa dostaneme do sedu, čím pomalší bude ten proces, tým lepšie pre nás, lebo dlhšie si udržíme ten pokoj vo vnútri, ktorý sme vytvorili relaxáciou. Dobre, tak pomocou vrchnej dlane sa otlačíme od zeme do sedu. Tak, vidí hore. Ešte s tvárou sem. A zakončíme celú lekciu. Tak dúfame, že sa vám cvičilo príjemne s nami, že cítite celé svoje telo, že to stalo celkom dobre zabrať. Uvidíme sa niekedy na budúce. Ďakujeme si navzájom. Namaste.